Toto otváranie a zatváranie ovplyvňuje jeho aj mňa. Keď chytáme tu, obvykle naša myseľ je tu. A potom ideme a tak toto z vrchu, zvonku zavrieme. Ale teraz dám ten pocit tu dovnútra. Spomeňte si, keď sme robili ten tenkan, tak sme položili tú myseľ sem. Toto je stabilné. Ale táto a táto špirála. Tu je špirála. Špirála. Tu je špirála do jej centra. A von. To, čo robím, pohybujem svojim pocitom znútra von. Zvonku dnu. Dovnútra.